Range Rover Velar je viac než auto. Je to môj osobný pokoj na kolesách. Range sú ako mama taxi na vysokej úrovni. 184 kW benzín. Je auto, v ktorom si mama užíva každú jazdu. Je rýchly, tichý, pohodlný, výborne odlučnený a keď deti zaspia, tak ja si môžem užívať luxus. A keď potrebujem výkon, tak ma nenechá v štychu. Aj keď je to veľké auto, vzadu toho priestoru na nohy nie je až tak veľa, ale stačí to. Úplne pohodlné, jednoduché zacvaknutie sedačky do Isofixu, klik a je to hotovo, keby bolo také jednoduché všetko v živote. Je výborne odlučnený, ideálne na uspávanie detí vzadu, takisto má pohodlný podvozok na nerovnosti a slovenské cesty. A keď viem, že idem na dlhú cestu a deti idú spať, tak im môžem posunúť dozadu elektricky opierku chrbtovú, aby im nepadala hlava dopredu. Nie je to bežné mama auto, ale podrží ma na diaľnici aj na horách, bez stresu a bez námahy. Kufor je postačujúci, keď nestíhate vyfúkať ani koleso z kúpania, vôbec to nevadí, všetko sem pohodlne zmestíte, dokonca aj keď potrebujete dať kočík, pedalboard, detský stan, kufor úplne stačí.